Magdalena. Nerozprávaj, odpočívaj. Odpočíň si, Jesús. Prečo? Prečo? Prečo čo? Prečo si ma nenechala zomrieť? Prečo? Pomôž mi, sestrička. Musím s tým všetkým konečne skoncovať. Jesús. Nehovor také veci. Už viac nechcem žiť. Musíš mi pomôcť zomrieť. Ako môžeš toto žiadať, Jesús? Prosím ťa, Magdalena. Nie, Prosím ťa. nechcem, aby si zomrel, Jesús, Niňo. Čo by som bez teba robila? Povedz. Čo, Jesús? Neboj sa, čoskoro sa uzdravíš. A všetko sa dá do poriadku. Dôveruj mi, hovorím ti pravdu. Teraz idem a privediem ti Trinidad, aby ste mohli spolu újsť a boli ste navždy šťastní. Trinidad nie je pre mňa. Áno, isté, že je pre teba. Vieš, braček môj, nepočúvaj otca ani Bernardu Ajalovu. Nevedia, čo sa deje v tvojom srdci. Pretože ty Trinidad miluješ. Máš plné právo byť s ňou. Nemám právo. Naša láska je prekliatá. Nie. Prečo to hovoríš, Jesús? Magda, Trinidad je dcerou nášho otca. Je to naša sestra. Naša sestra. Svätá Panna, prosím ťa, pomôž mi. Pomôž mi na tejto ceste plnej bolesti. Ty vieš o mojom výmysle, že Cipriano Camacho je otcom Trinidad. Ale spravila som to jedine pre jej dobro, aby som ju oddelila od niekoho, kto vyvraždil celú jej rodinu. Dobrý Bože. Trinidad. Keby som len vedela, kde si, dcérka moja. Kam si sa podelo, dievčatko moje? Bože! Ale viem, že sa predo mnou skrýva, pretože inak by som ju už dávno našla. Viem to. No tá uvidí. Uvidí, keď sa objaví. Keď ju nakoniec nájdem, nechám ju zatvorenú v tomto dome. Nedostane sa von, ani keby chcela ísť len nakrmiť sliepky. Bude zatvorená medzi 4 stenami po zvyšok svojho života. Dcérka, preboha, kde si? Kde si? Cipriano, čo tu robíte? Ako sa opovažujete vojsť? Dovolil som si to. Pretože ja som v tejto dedine niekto. Som policajný veliteľ. A keby to bolo málo, som predsa muž, Bernard. Nie. Vy nie. Vy nie ste nikto! Som otec tvojej slepej dcérenky. Sama si to povedala. Dcéry, o ktorej si mi povedala, že je moja. Myslíš si, že je možné, aby to tak bolo? O čo ti ide? Boh vie, koho vie. A zrazu je moja. Nie. Vidíš, takto ťa prinútim robiť, čo budem chcieť. Je to jasné? Odejte z môjho domu, prekliatec. Vypadnite odtiaľto! Áno, idem. Isté, že pôjdem. Ale predtým mi dáš to, po čom vždy túžim. Konečne budeš moja. Si istá, že Trinidad nebola s ním? Áno, Valentína, som si istá. Nerozumiem, prečo chcel Jesus Niño spraviť niečo také. Viem, že mama im zakázala, aby sa stretávali, ale kvôli tomu zájsť až tak ďaleko. Práve ho niesli do nemocnice, keď sme ho spolu s Bernardou videli.
Mal som ísť vtedy za ním, mohol som tomu zabrániť. Nemohli sme predsa prerušiť našu svadbu. Santos, tvoja žena má pravdu. Okrem toho, koľko ľudí sa už o to pokúsilo. Je to ich rozhodnutie. Nedá sa tomu zabrániť. To je pravda. Pevne dúfam, že ten chlapec sa uzdraví. Uniesli ju, senora Maria Teresa, videla som, uniesli ju. Koho, Rosalinda? Čo si videla? Trinidad Ayalovú, tú, čo nevidí. Videla som, že ju vzali nejakí muži, uniesli Trinidad. Moja sestra. Mama. Mama, kde to som? Pomôž mi, Bože, prosím, prosím. Pomôž mi. Kto ste? Kto ste? Tak ty si tá nová. Výborné. Priprav sa, kuriatko moje, prišiel tvoj deň. Čo so mnou chcete? Počúvajte vy, úbožiak. Čo skoro po mňa prídu? Vlastne teraz už prichádzajú rovno k môjmu domu ľudia. Preto bude lepšie, keď odídete. Bude to tak lepšie, odíďte skôr, ako si všetci stihnú uvedomiť, čo za zviera ste. Myslíš, že ti len tak zhltnem túto rozprávku, Bernarda Ayalová, ha? Páči sa mi to. Zbožňujem, keď vidím v tvojich očiach strach. Vidím, cítim ho. A to ma ešte viac vzrušuje. Ostoj, jajca! A nosíte sa mi. Ste obyčajný úbožiak. Ale no tak, tiež sa ti to páči? Nemôžeš to poprieť. Páčim sa ti. Preto si bola ticho, čo sa týka tej dievčiny, preto si uchovávala tajomstvo o našej dcére. Nech meno mojej dcery nevíde z tých vašich špinavých úst. To je ono, len mi nadávaj. Veľmi sa mi páči krotiť sa, ako nejakú divokú zver. Ha? Nie, neopovážte sa, pustite ma, vy prekliate. Isté si mi už raz povedala. Musel som ťa zbiť. A bola to tvoja vina, počuješ, Bernarda? Za tvoje odporovanie, len tvojou vinou. Som starý vlk, Bernarda, to dobre vieš, mňa len tak neoklameš. Zariadila si, aby sa tí dvaja do seba zalúbili a tak si sa chcela dostať ku mne. Aby si mi oznámila, že je to moja dcéra. Aby si zničila život môjmu synovi, Jesusovi Miňovi. Moja nenávisť patrí vám, čo to nechápete. Nepotrebujem nenávidieť aj vášho syna. Pokúsil sa zabiť. Nechýbalo veľa, skoro sa mu to podarilo. Za to, čo sa stalo, nesieš vinu. Jedine ty, Bernarda!